Čavec. Matej, vidíš to tam vzadu? To je naša ďalšia akcia. Takže ľudia, blížime sa, za chvíľočku možno aj uvidíte, k hradu Branč. Hrad Branč, ktorý sme vlastne dostali od vás ako tip na to ísť tam vyskúšať, vyšetrovať. Uvidíme, snaď dnešná noc nám niečo prinesie. Výsledky by mohli byť pre nás prekvapujúce. A nachádzame sa na Mijavskej pahorkatine. Práve tento hrad mal 40 panovníkov, medzi najznámejšieho patril František Ňári, zásluhou ktorého boli väznení evanjelici a kresťania. Hrad Branč sa stáva našou ďalšou akciou. Ďalší hrad do našej zbierky. Najznámejší panovníci, ktorí panovali na tomto hrade, bol to Matej Korvín, Matúščak Trenčiansky, Ján Luxemburský, ale medzi najznámejším patril akurát panovník Ňári. Takže hrad má veľkú, teda silnú históriu, házali tu ľudí do jam, takisto je tu na ich počesť aj pomník. Hrad Branč. A my budeme v ňom. Ešte raz? Prosím, zopakuj to. Počkaj. Hovorte páni. Farári. Čo ste tu boli väznení? Pre vás je tu ten pamätník. Ozvite sa nám, ideme k tomu pomníku. Ale by sme radi, keby ste nám povedali niečo o sebe. Príďte sem, všetci. Predstavte sa nám. Štefan.
Michal. Farári, všetci farári, poďte sem. Vieme, že ste tu boli väznení. Toto miesto nie je vaše útočisko. Ani domov. Je tvoje meno spojené s tým, čo sa tu dialo? Prosím, povedz nám tvoje meno. Utopenec, ale však nikto s tým nehybal. Nie. Preto ťa prosím, urob to znova. Prosím, povedz nám tvoje meno. Tam nejaké by bolo povedané. Hej, hej. Zase ten s tou vodou. Prosím, normálne, počujem, že prosím. Chcel prosím, niečo, ale... Prosím, urob to znova. Prosím. Pýtame sa ťa znova. Bol si tu väznený? Asi pravdepodobne si tu pri nás. Lebo dokážeš komunikovať cez ten prístroj. Skús to prosím, ešte. Dostávame sa k nejakej odpovedi. Odpovedi od teba. Ako sa prosím voláš? Povzdych alebo také niečo. Takže hrad Branč sa stáva neoddeliteľnou súčasťou našej noci dneska. Tak. Uvidíme, čo nám vlastne ponúkne. Snáď toho bude iba veľa. Snáď sa nám niečo ozve. Uvidíme, popýtame sa, či sú tu domáci. Nejakí Turci na nás zaútočia. A či je pravda, že to bolo teda to väzenie. A tak história tvrdí, že také tie masové hroby sa tu nachádzajú v okolí. Respektíve možno tu nenablízku, niekde dole pod hradom. No sú tu tie zistíme jamy. To, overíme to. Zistíme. Musíme nájsť tie jamy, kde hádzali tých kresťanov. Neviem. Najlepšie je jedine to. Opýtať sa. Celú noc tu strávime s tebou. Všetci podaní, všetci panovníci, všetci tí, ktorí ste tu, sa nám môžete dnes ozvať. Môžete nám ukázať svoju silu, svoju vieru a svoje presvedčenie. Dneska my proti vám. Prišli sme to tu dobiť ako Turci. To bolo jak výstrel. Je to možné? Aha. A znovu? Znova, keby fakt, že výstrel. Daj to späť. Počkaj, ja som počul niečo na okolí.
Kamaráde, to fakt strela? Vystreli, čisté vystreli. Môžete nám ukázať svoju silu? Všetci podaní, všetci panovníci, všetci tí, ktorí ste tu, sa nám môžete dnes ozvať. Môžete nám ukázať svoju silu? Jak výbuch z tela. Jak vystrel. Vystrel. Čo, počujeme ďalej. Môžete nám ukázať svoju silu? Je? Čiste dva vystrely. Hej. No inak akože je toto dosť také nebezpečí, veš, keď pozeraš všetky tie kamene pod nohami. No, hoci kde sa môžeš potknúť. Idem skúsiť, hej. No. Takže sme v ďalšej časti vášho hradu. Aj tu nak budete na nás strieľať? Alebo nás príjmete medzi seba? Sú tu nejakí zosnulí Turci? Máme sa vás báť? Chcete tu mať svoj kľud? To vy ste na nás strieľali? Bol to znak toho, že máme odísť? No tak hoďte nejakým kameňom. Posunte trošku niečím, nejakou tehlou. Nemáte toľko síl, si ich zoberte z nás alebo z našej techniky. Takže sme v ďalšej časti vášho hradu. Aj tu nak budete na nás strieľať. Takže sme v ďalšej časti vášho hradu. Alebo nás príjmete medzi seba? Sú tu nejakí zosnulí Turci? Máme sa vás báť? Chcete tu mať svoj kľud? To vy ste na nás strieľali? Znak toho, že máme odísť? No tak, hoďte nejakým kameňom. Posuňte trošku niečím, nejakou tehlou. Nemáte toľko síl, si ich zoberte z nás alebo z našej techniky. Prejme to späť. My sme vaša šanca. Tam bola taká tá veta, ano. Niečo hovorila. Nejaká žena niečo povedala. Teraz ešte raz to dáš. Teraz šanca. Ozvala sa nám nejaká žena. Kto si? Prečo si povedala, že šanca? Môžeš ju využiť. Čakala si tu na nás? Čakáš tu na ľudí, ktorí ťa vypočujú? Sme tu kvôli tebe. Rozprávaj sa s nami. Povedz nám prosím svoje meno.
Zomreli tu nejakí ľudia? Padali ste? Hádzali vás do jam? Tak? Ako ste zomreli? Bola na tomto mieste smrť? Boli ste tu väznení? Povedz nám jeden nám, sa nám predstavte. Zopakuj svoje meno. Môžete sa nám ukázať? Aha, ale to bolo ženské. Tu ide, je to práve. Kde sa schovávate? Prečo sa bojíte ľudí? Prečo sa nám nemôžete ukázať? Nič tam skáče. Koľka ti sme tu? 4. Koľka ti sme tu? 4. Toto je pomník. Za vás. Za vás veriacich. Za tých, čo tu boli väznení. Máte šancu sa nám predstaviť. Povedzte nám svoje meno. Vy ste tu boli väznení? Vy ste tu boli zabití? Môžete sa nám predstaviť? Môžete sa nám ukázať? Dajte nám nejaké znamenie, že ste tu s nami. Prišli sme za vami v dobrom úmysle. Pomôcť vám. Vypočuť si vás. Tak, jak ste to robili vy. My si vás chceme vypočuť. Máte šancu sa nám predstaviť. Povedzte nám svoje meno. Jak také žblnku, že? No, no. Také niečo. Máte šancu sa nám predstaviť. Povedzte nám svoje meno. Máte šancu sa nám predstaviť. Máte šancu sa nám predstaviť. Máte šancu sa nám predstaviť. Ja neviem, ale nič tam je. Niečo tam šepta. Počkaj, počkaj chvíľku. Normálne. Tam bolo normálne, že veta. Áno, áno, áno. Počkaj ešte. Pretoč to ešte raz, no. Pomohol ti niekto k tvojej smrti? Vieš nám povedať svoje meno? Niečo šeptá, niečo šeptá. Niekto k tvojej smrti? Vieš nám povedať svoje meno? Ešte raz. Moc potichu, no. Pomohol ti niekto k tvojej smrti?
strašne dlhá vec. Povedať svoje meno? Prípadne vieš s nami inak komunikovať? Vadí ti, že tu sedím? Tam non-stop niekto šepta. No, šepka, no. Alebo ti vadí naša... Prítomnosť. Prípadne vieš s nami inak komunikovať? Vadí ti, že tu sedím? Alebo ti vadí naša prítomnosť doma? Snažil si zaužiť komunikáciu s nami. Tak poď, pokračuj v tom ďalej. Ukáž sa vám. Čakáme na teba, poď. Soď do mňa, keď ti vadí, že tu sedím. Prejav sa nejako. Povedz, že si tu. Daj nejaké znamenie. Nebo teba vetohnutá? Povedz, že si tu. Nejak slovo teraz počuť. To ti dáme hentovi počuť. Normálne, šepka, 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 tam niečo hovoril. Nie sme tu preto, aby sme ťa... Je tam. Aha. Už sme ťa počuli. Nie sme tu preto, aby sme ťa ublížili. Ublížil ti niekto? Smrti? Preto čo? Už ublížil ti niekto k smrti? Ublížil ti niekto? Počkaj. Toto. Nie sme tu preto, aby sme ti ublížili. Ublížil ti niekto? K smrti? Jasné. Ublížil ti niekto k smrti? Áno, je to tam poď. Ublížil ti niekto? Áno, smrti. Je to prezvedný. Wow. Áno. Počkaj, nahraj to. Ja všetko nahrávam, stále nesť. Píšal ti niekto? Ty kokos. Wow. Vieme, že na diktáfon odpovieš. Môžeš to skúsiť aj sem. Na tomto ťa počujeme čisto jasno. Jeden z mníchov? Bol si tu väznený za svoju vieru? Zhoď ten poveniec! Kto si? Že sa nám ozývaš? Máme odísť preč? My odídeme a nikto ťa už nebude počuť. Čo ťa tu drží? Teraz vlastne vidíte realitu, jaká tma je tu. Vlastne keď to zhasneme, to vypadá asi takto. No, takže vraciame sa späť k svetlu. Ja som vedela, že tu niečo je. Už jak sme sa myšli, som mala taký blbý pocit. Čo hovoríš te na to teda zatiaľ? Úplná paráda, akože fakt, že musíme uznať zatiaľ, že neočakával som až takéto výsledky, aké máme zatiaľ nahraté. Sice nerozumieme presne tomu, ale verím, že ešte dáme toho veľa viacej. Každopádne niečo tu je, niečo sa nám ozvalo a je to tu brutálne. Máme pár minút po polnoci, uvidíme čo ako ďalej. Po polnoci to bolo fakt, že dobre. Inými slovami husté. A to sme tu boli viacerí ešte. A to sme tu ešte boli viacerí s fanúšikmi. Ale ľudia, poviem vám pravdu, je tu síce zima, ale stojí to za to. No. Dobre, paráda. Pokračujeme ďalej.
Nech si kdokoľvek. Nech si čokoľvek. Teraz máš šancu s nami prehovoriť. Máme možnosť si ťa vypočuť. Povedz nám tvoj životný príbeh. Ako si zahynul. Neboj sa nás. Tu, Matej má v ruke zariadenie. Môžeš s nami cez neho komunikovať. Áno, presne tak, tak to myslím. Ako sa voláš? Ja som to počula. Poď ešte raz. Počúvam. Počúvame ťa, no? Môžeš. Prečo si tu? Predstav sa! Ja som Matej. Ako sa voláš? Stojíš tu pri nás? Si veriaci? Môžeš sa kľudne priznať. My ťa za tvoju vieru nebudeme odsudzovať. Si katolík? Si evanjelik? Ne? Jehovista? Akého si vyznania? Povedz. To môže byť aj rádio. Si Čech? Pochádzaš z bývalého Rakúsko-Uhorska? Koľko vás tu je? Zwei? Zwei? Sprichst du Deutsch? Wie heißt du? Hast du Angst? Bist du ein Soldier? Soldat? Soldat. Poďme hore pomaly, no. Poď tu. Máme ísť hore? Ideme za tebou? Kam máme ísť? Bož, to je zduiec. Je tu vo vnútri niekto? Povedz nám, či si tu? Alebo sa ukáž. Si tu vnútri? Pozeraš sa na nás? Pohni niečím. Čo? Jaký mi niekto chodí. Potrávo. Jako to tu utícha. Akcia je ukončená, takže hrad Branč sa stal pre nás tiež výzvou. A tiež dobrou výzvou. Dostali sme odpovede, ktoré sme chceli. Dostali sme sa k tomu,
že aj hrad Branč môžeme považovať za hrad, na ktorom straší.